V sobotu sa pre návštevníkov otvorili brány základnej školy námestie Mladosti 1 na Hájiku. Túto vydarenú akciu pripravili nielen učitelia, asistenti, odborní zamestnanci, ale aj pani kuchárky. Ráno sa na návštevníkov tešilo viac ako 50 dobrovoľníkov z radov našich žiakov. V Tunisku každý malý návštevník vysypal farebným saharským pieskom kúsok mapy sveta. Na konci dňa vyzerala úžasne. Letom svetom si deti precvičili angličtinu a ponáhľali sa na cestu okolo sveta. Netradičný dopravný prostriedok priniesol kus zábavy malým i väčším kamošom. Talianske umelkyne pomaľovali tváričky podľa želania a deti sa potom mohli na chvíľočku stať austrálskymi kengurami. V Karibiku si deti dopriali trochu tvorivého oddychu, aby nabrali silu na hádzanie a skákanie v africkej savane. Svetové hity dodávali návštevníkom aj dobrovoľníkom energiu a skvelú náladu počas celého dňa. Návštevníci preleteli cez Japonsko, zapinkali si stolný tenis a mohli sa posilniť a okúsiť svetové chute a vône v našom bufete. Deti si zahrali nemecké pexeso, vypočuli prednášku, ochutnali francúzsku čokoládovú penu či anglický čaj s mliekom a hor sa cestovať v čase. Tak ako najslavnejší objavitelia sa mohli presvedčiť o fungovaní statickej elektriny, gravitácii, magnetizme, elektrine a opäť sa premiestniť do súčasnosti a pozrieť si malého naprogramovaného robota. Obrovským parníkom, ktorý chrlil paru, deti mohli cestovať do Orientu a spoznávať živočichy azijskej džungle a rôzne typy exotického ovocia. Cestou necestou sa deti dostali do sveta umenia. Vyrobili si loďku alebo si vytlačili svoj výtvor na ozajstnom tlačiarenskom lise. Pozreli si aj rídzo slovenské výrobky z dielne našich detí. Malí indiáni preliezali nebezpečnou prériou, skákali po kolských kameňoch v rieke a strieľali z luku.
Na divokom západe sa utekali po tajnom chodníku a cvalali na divokom koni. Potom návštevníci dorazili do francúzskej záhrady, kde ich čakalo nielen príjemné slnečné počasie, ale aj sadenie ovocných kríkov. Nakoniec deti dostali malý darček u afrožienok a na pamiatku pamätný list. Na záver sa mohli návštevníci odfotiť v lietajúcom balóne a s kopcom zážitkov cestovať domov. O rok dovidenia.